Čaute ľudia, moje meno je Orin a dneska to bude Minecraft Explorer Survival dom na strome, skrátka stávanie stajní. Ja už som si vlastne postavil, ale poviem vám tomu, ako som to stával, poviem všetky rozmery možného toho. Tu máme aj zvierať. Stajňa. Si už všimli niekde zvieratka. Idem si vyrobiť rebrík. No a výhoda toho je tá, že je na to dvere na začiatku, tak mi to práve také hore bude mala cenu, to bude ako tu máme na ostatných videách. Beriem to z tej lepšej stránky. Postavám. A tak ďalej, a tak ďalej. Tak. Nie, ja si to mám nechať. Tak, to mi vyšlo. Som sa neradi. Silverfish. Tak, vyrobíme si tie rebríky. To bude stačiť, mám to. Aj guys, ja som našiel, vieš ako to robí? To musíte na to strategicky. A to je... Ale pekná stajňa, celkom hore okno. Rebrík si dám sem. Koňo. Ups, to mi nevyšlo, som mala aj baví. Dobre, nemám čo jesť. Tak, tuto. Takže sem bude taký menší mostík. Hups. Tak, naskákanie. Tak ďalej. Môžeme ísť. Zatiaľ. Jsem šťastný. Minecraft. Myslím, crafting table je crafting table. Ja už ho mám. Úplne som zabudol, ak sa to už robí. Už som to niekoľko dní hrala, takže urobím si sekery. Dobre, mám 5 sekier. Ja idem zatiaľ ťažiť. Je to drevo. Idem ťažiť. Potom v ďalšom dieli neviem, čo by sme mohli spraviť. Dobre, takže to mi nevychádza toto fajn. Že akože sorry, ale to ma fakt nasralo. Fakt ma to nasralo. Dorici. Je úplná tma. Hurá, už vidím. Takže vieme to zombíka.
Co je ještě? Ještě další. Rýchlo hore. Tak, už som tu. Idem sa láhnuť. Tak, sorry za reklamu. To je pekné. Počujte stále, ne. Musím vážiť prosím. Dajte. Bože, ja mám plný invent. Ja mám niekoľko vecí odložiť. Tak rýchlo dáme do rytistiky. To je jedno. Dáme ešte toto preč. Tak. Tak. To mám to železo z tých dolov. Zase zaberám. Tak ešte tieto vajcia si dám preč. Tak. Toto, sorry, to baterka. Takže sorry. Tá blbá baterka. Tak už to mám. Tieto vajca. Však už sa tam dá. Kamenný krampáč. Rýchla cesta. Do ručí. Všetky veci. No tu ešte to asi mám. Tak. Idem s krampáčom na jazdaku. O, tu je taká jama. Lol. Lolko, to mám rád. Míšovi šílenosti. Gedrakt. Ty koko, železo. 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 Digmora, železo. Železo. Toto je železo.
Železo, uhlí. Uhlie, fajn. Fajn, uhlie. Uhlie, jo, budem bohatý. Jopi. A vlastne ja už som si tu stajňu postavil, akože škoda, že ste to nevideli a nenahľadil som to, ale je ešte kopu vecí, ktoré ešte dotočím. OK. Tak ja... Železa kopu, železa, ja som cigáňa. Cigánča predávam po železe, no kus železa. Železa, idem po železe. Železe po železe, čo to je? Cigáni. V dvoch dieloch budeme iba stále ťažiť drevo do ryti. Tak, stále len drevo sa nás ide ešte kopu. Drevo, veľa. Tak ešte sem toto skiepime. Toto. Tak, sorry, ešte toto. Mohli sme zlatým. Zlatým to ide. Päť uhlia môžeme ísť predávať. Tak. Tam je náš dom. Nie, vlastne my môžeme si drevo ťažiť. Ideme už rovno na drevo. Tak už mám aj drevo. To bude paráda, okej. Tak. To je ďalšie dreva. Kopu dreva. To si postaví normálne aj panoramatickú sieť. No sieť, nejakú sieť. Tak. Tak. A to by bolo asi z toto videa všetko. Dajte like, koment, odber a ja sa s vami učím. Čau.